Vitajte v novostavbe rodinného domu na Luhačovickej ulici v Trnávke, ktorá na 3 podlažiach a ploche 140 m2 definuje moderné mestské bývanie. Kuchynský kút s jedálenskou časťou efektívne využíva priestor podlažia, pričom praktickosť doplňa samostatná komora a toaleta v tesnej blízkosti pracovnej zóny. Srdce domova tvorí prvé poschodie s otvorenou dennou časťou, kde prirodzené svetlo presvetľuje celý priestor. Z obývacej izby je prístup na balkón orientovaný do záhrady. Najvyššie podlažie patrí rodičovskej zóne s vlastným šatníkom a kúpeľňou, zatiaľ čo prízemie ponúka 2 samostatné izby s kúpeľňou pre deti či hostí. Strešná terasa poskytuje súkromie pre relax, zatiaľ čo záhrada na pozemku s výmerou 300 m2 ponúka priestor pre bazén. Architektúra novostavby logicky člení priestor a zahŕňa mimoriadne praktický benefit v podobe parkovania priamo na pozemku pre 3 osobné vozidlá. Lokalita spája pokoj Trnávky s blízkosťou potravín Kraj, škôlky a tenisovej akadémie, s výborným napojením na obchvat a letisko. Tento dom predstavuje funkčné spojenie súkromia a mestského komfortu. Pre dohodnutie obhliadky ma neváhajte kontaktovať a ja vás touto nehnuteľnosťou rád osobne prevediem.